Ja sa len opýtam, či sme mali tú čest tiež spoločne spolupracovať na niečom. Nemali. Dobre. Nie, Marianko, ahoj, máš to. Ahoj. Fakt, no, asi sme neboli nikdy spolu, teda na nejakej výrobe, buď televíznej, alebo nejakej inej. Hľadajú varličky oporné, vieš, že kde sa chytiť. Áno, no ja neviem, čo, všetko, čo mám rád, nebolo. Podľa mňa je to herečka, známa slovenská herečka. Je to veľmi známa slovenská herečka, ale ide Marcel, ktorá aj veľmi pekne spieva, dokonca aj hrá na hudobný nástroj, na klávesa. Čo? Nie? Áno. Áno, nie. Ale tak dávno, ale to sa nezabúda. To je ako bicykel. Marcel. No, je to rodáčka z Nitry, áno? Nie, to neodznelo. Nie, z Bratislavy. Nie je narodená v Bratislave. Účinkovala aj v nejakých zahraničných produkciách? Áno. Hovorí niekoľkými jazykmi? Hovorí. Hovorí po taliansky? To neviem, áno. Prosím ťa, Mišo, prosím ťa. Áno, ja viem o inom jazyku, ale ja som ti nikdy nenapísal. Ja som ti nikdy nenapísal na narodeniny. Je to Zuzana? Má narodeniny 4. decembra. Napísal, vraj áno, teraz si spomenul, musela to byť, ale krátka SMS-ka. Nie. Kto to je? A spolu sme nedávno pracovali v dabingu? Áno. A ty si ma režirovala? No daj to meno. Pani Gorduličová. Nie, počkaj, nechaj vytrápiť svojich kolegov. Cari signore, signori, tradi noi siamo molto, tradi noi di presentarvi Gabika Škrabáková. Áno! Gabika je z Trnavy, ako ty. Presne tak, my sme rodáci. Škrabika. Preto som si myslel, že nenapísal. Práve Kráľovskom si hrala. A že toto ma zmiatlo, že nenapísal. Ja by som prepáč. To ale vieš čo mňa? Bolo to zjavne nevýrazné. Ty si hneď vybalil aj dátum. No, aj mňa to prekvapilo. Mišo má pamäť ako slon. Brutál v tomto. Ale v tomto je on excelentný, to vám musím povedať, že vždy napíše a vždy presne vie. A za to tá uznáva. Ale ja musím povedať, že naozaj som ti veľmi vďačná, že si prijal tú ponuku. Do pracovnú, hej, že lebo a to som... bola ona? Ja, že akú? Áno, hej, lebo si to urobil famozne. Ďakujem. Samozrejme, tú postavu a ani som si nikoho iného na to nevedela predstaviť. Hneď to bolo... Ale nie o mne, hovorme o Gabike. Dobre. Áno. A Gabika, ty už takže režia? Hej, ja už takže režia. Dabingy, hej. Mňa baví pozerať tie dabované filmy, lebo vždy viem, že áno. No a teraz, Vlado, a vždy si vás predstavujem. Vlado, najslavnejšie Gabikine postavy, dabingové, čo to bol? Šrek. Ja som začínala takými tými, čo boli ešte len vtedy, že veľké telenovely a malo to len 50 dielov. Mm-hmm. A bolo to, že Manuela. A to sa dobre dabuje? Najlepšie sa dabujú nemecké filmy, lebo to je také pomalé. Najhoršie je to Mexiko, lebo to je... No nemecké hej, tam môžeš sa sadnú na stoličku a rozprávať. Oni tam tie emócie až tak veľmi nedávajú. Ale ty si a... v Nemecku aj účinkovala vo filmoch hraných, nie? Áno, v Nemecku, aj v Rakúsku, aj s Francúzmi som robila, aj s Talianmi som točila. Teraz, Gabika, hypoteticky. Máš veľmi krásnu rolu v dabingu, ktorú zároveň aj režíruješ, teda celý ten film. Áno. A dostaneš veľmi dobrú ponuku do zahraničia, ale hrať. Čo berieš? Je veľmi dôležité pre mňa, aj keď mám mať nejaké situácie s kým. Ľudia, ja som rada, keď ja si poviem, kedy chcem robiť, s kým chcem robiť. Ale keď to je nejaké zahraničie a mala by to byť veľká postava, nejaká možno výzva, tak asi by som brala to. A vieš, čo mňa zaujíma na zahraničných produkciách jazyk? Ja som veľa nakrúcala v čase po revolúcii. A vtedy bol naozaj veľký záujem o hercov z východného bloku. To bola rola rusky, češky, slovenky, chorvátky. Oni tam práve ten akcent chceli. A ako sa na vás pozerajú, keď prídete vy do iných produkcií? No tak cez príde nejaká Slovenka, áno, tak ako... Už keď si ma tam ten režisér do toho projektu vybral, tak naozaj som bola rovnocená ako ostatní kolegovia. To som bola prekvapená, že silne fungujú odbory v Rakúsku. Lebo raz mi zavolal jeden, už bol môj kamarát, sme spolu robili asi 3 filmy vo Viedni, že má pre mňa ďalšiu peknú rolu. A tak sme sa dohodli, poslal mi scenár, taká stredne veľká rola to bola. Problém bol len ten, že sa ozvali rakúske odbory a museli by zaplatiť aj nejakej tej organizácii a aj mne. Čiže by som ich stála dvakrát toľko, pretože v scenári nebolo písané, že tá rola je zahraničná. Tak aj takéto sa mi napríklad stalo. Á, to tak sa stáva. Gabika, sme veľmi radi, že sme ťa opäť videli. Budeme veľmi radi, keď ťa opäť uvidíme aj na televíznej obrazovke v nejakej peknej role, ale, alebo ťa počuť v dabingu. Gabika Škrabáková bola tajným hosťom. Ďakujem vám, ďakujem a ja vám ďakujem. Gabriel. Tak neviem, či vám zažela dobrý večer alebo dobrú noc. V každom prípade verím, že si nás opäť naladíte aj o týždeň, kedy Inkognito pre vás pripraví. A opäť veľmi radi v takejto dobrej nálade. Krásny večer, Žiojko.
akú vodu mi dávaš? Perlivo. Akú vodu dávaš, takú vodu piješ. Čiu vodu piješ? Čo hovorí stará múdrosť? Akú dávu vadáš, takú vodu piješ. Čo či? Dislep mix. Al Čapino. Asterix a Dislep mix. Kedy si zistila, že som... Dislep mix. Keď sme pozerali, ja si podal dick Al Čapino. Myslíte si, že sme štyri a máme 5 pohárov? Niečo tu nesedí. Počkaj, nechaj. Aha, to si zobrala. A to bol čí? No, to bol na vyššie. Môj bývalý. To bol na vyššie. Môj bývalý.